Zdravím vás, milí kamaráti, vážené pani učiteľky, vážení páni učitelia, vítam vás. Moje meno je Erik a dovolte mi, aby som vám zagratuloval k vašej účasti na našom projekte Moja trieda, môj tím. Verím, že ste vykonali to správne rozhodnutie a že sa vám tento projekt bude páčiť. Určite sa pýtate, o čom vlastne ten projekt je? Nuž, kombinujeme viacero vecí do jednej. Z jednej strany prichádzame s akademickými poznatkami, teda tým, čo sa bežne naučíte v škole. Ukážeme vám krásu prírodných vied, ukážeme vám, že za bežnými vecami sa skrýva veda. Na druhej strane prichádzame a ukazujeme aj finančnú gramotnosť a základné finančné vzdelanie. Totižto peniaze hýbu svetom a je veľmi dôležité ich správne uchopiť a pochopiť. Ale to nie je všetko. Totižto hlavným cieľom nášho projektu je budovať vzťahy, budovať komunitu. Totižto veľmi často na to zabúdame, ale za každým biznisom, za každou spoločnosťou, za každou vecou, ktorú vidíte bežne, sa skrýva nejaký tím ľudí. A ten tím ľudí by neurobil tak veľa, keby nespolupracoval. Preto našim hlavným posolstvom, tým, čo chceme ukázať, vám dať, štepiť, je spolupráca, spolupatričnosť, empatia, pochopenie a schopnosť zatiahnuť za jeden obraz. A ako na to? Spýtate sa. Nuž, máte firmu! A to je super prostriedok, kde sa naučíme aj niečo o vede, aj niečo o financiách, ale hlavne o spolupráci. My v Kitchen veríme, že nikto nesmie byť vynechaný a že spolu dokážeme viac. Preto vás prevedieme svetom budovania firmy. Miestom, kde sami naozaj veľa nedokážete. Musíte spolupracovať. A úspešná spolupráca sa vždy začína tým, že si vybudujete základy. Preto aj náš projekt je rozdelený do 3 častí a v prvej si tieto základy vybudujeme. Teda čaká nás hodina teórie. Nebojte sa, teória nie je zložitá, nie je ťažká. Naučíme vás úplné základy toho, čo potrebujete na to, aby ste mohli mať firmu, ako sa v nich správať, akú bude mať štruktúru a čo vlastne budeme robiť, ako budú vyzerať nasledujúce časti. Nebojte sa, v žiadnom kroku nebudete sami. Naši lektori vám veľmi ochotne pomôžu. V druhej časti si vyhrnieme rukávy a pôjdeme na vec. Vyrobíme si váš produkt, ktorý ste si vybrali, vyskúšame si ho zdokonaliť, vysvetlíme si vedu za tým produktom a následne sa pripravíme na predaj. Teda nacvičíme si predajné miesto, rozloženie stola alebo balenie nášho produktu. A týmto sa dostávame k tretej a poslednej časti a ten je samotný predaj. No ale keďže chceme budovať komunitu, aj ten predaj musí byť nejaký taký komunitný, preto sa všetci uvidíme na jednom veľkom veľtrhu, kde budete vy, vaši učitelia, vaši známi, kamaráti a vyskúšate si vášho predajného ducha. Ale samozrejme sa hlavne zabavíte, vybudujete si nové vzťahy, priateľstva, spolupráce a uvidíte, že naozaj za každou biznis aktivitou je nejaká spolupráca, nejaká komunita a tím ľudí. Koniec koncov verím, že všetci si tento projekt užijete, že sa niečo nové naučíte a hlavne, že odídete o niečo bohatší s novými zážitkami, vedomosťami a kamarátmi. Totižto pamätajte, veľa vecí práve o tých vzťahoch. No veď aj taká firma je o tých vzťahoch. A hlavne získate novú perspektívu. Totižto vy keď pochopíte, že keď ste dobre s ľuďmi, dokážete viac, tak môžete odomknúť vlastníctvo firmy. A firma to je zodpovednosť. Zodpovednosť nielen sám za seba, ale aj za svojich zamestnancov. Môžete prácu nielen robiť, ale ju aj dávať. A keď dávate prácu, máte tým ľudí, už spoznáte ich rodiny, tvoríte komunitu a vtedy ste naozaj človekom, ktorý verí v vzťahy. Dúfame teda, že sa vám úspešne podarí vybudovať si vzťahy, naučiť sa niečo nové a cestou možno aj si zároveň. Pamätajte, keď máte správnych ľudí okolo seba, peniaze prídu. Len treba vedieť, ako na to.